Japonská polícia sa pochválila veľkým úlovkom. Zatkla jedného z vysokých dôstojníkov obávanej japonskej zločineckej organizácie Yakuza. Krvilačného Keita Saitu však nezaistili kvôli vražde, vydieraniu alebo únosu. Usvedčili ho z krádeže kartičiek Pokémonov za 1500 eur. Japonská verejnosť reagovala na krádež udivene aj pobavenie. Krádež kartičiek im pripadá nedôstojná, ale niektorí oceňujú, že aj drsní jakuzáci milujú Pokémonov a majú teda v sebe stále dušu hravého dieťaťa. To je výborné. To je, keby Černáka zavereli za to, že ukradol C-čka, akurát takéto fosfore z kulice. Ale tu aspoň vidno, jaký je zlý človek ten mafián. Akože to, že je mafián, dobre, však niekto to musí... robiť musí, hej? Ale on podvádzal pri hre. On podvádzal pri hre, to je naozaj zlý človek. Mňa by ešte zaujímalo, jak na ňo prišli. Že či machroval pred deťmi na pieskovisku a tak na ňo spadli, alebo šiel do družiny, všetkých obohral o kartičky a oni ho povedali pani učiteľke. Neviem toto, či sa to tam píše. Ešte za socializmu sa jeden predseda komunistickej strany zúčastnil šachového turnaja, ale len ako divák, tak on nevedel hrať šach. A díval sa teda na šachovnicu a zrazu ukradol kráľa. Tak mu hovorili, ale prečo si ukradol, však si vlastne prerušil teraz hru. A on hovoril, kráľ za socializmu nemá čo na šachovnici robiť. Keby tam bol súdruh Lenin, nepoviem nič. No, viete, boli aj také ako záujmy zistiť, od čoho to pochádza Pokémon. Tak bola aj taká teória absolútne neodôvodnená, že to je skratka z toho japonského Pokéto, Mansuta. Pokémon, mon, takže že Pokémon z toho, ale pravda je oveľa jednoduchšia. Pravda je taká, že to vzniklo na Záhorí. Keď sa narodil jednej rodine synko a otec sa na ňo pozrel a povedal, Pokémon je? Ja som si len predstavoval, že to vraví, že ukradol tie, no, tie kartičky, toto, že mafiáni kradnú, že ja som si to predstavoval, ako v tom filme mafiánskom, teraz vošiel do toho obchodu s tými kartičkami, vieš, a teraz všetci k zemi, ruky na stôl, že tam všetci vystrašení, a on že, a teraz pomaly podajte kartičky s Pokémonmi na stôl. Nie tie lacné, hey. Nie tie lacné, tú diamantovú verziu. A bol to, vieš, tým pištolom, vieš, akože, ktoré je Pikachu, ktoré je Pikachu? Ten vystrašený to tam dáva, a teraz on, my nevieme, to môže byť voci ktorej krabičky, vieš, a on že, ty sa chceš hrať? Na takýchto máme metódy, dajte mi môj samurajský meč, vieš. A teraz si predstav, jak tam prišla tá polícia, potom oni na to opletko vravia, fú, ten má, ó, nohy odseknuté, ruky odseknuté, chudačisko, a čo to má zapiknuté v zadku? Pikachu, vieš, to je hrdina, schoval ho. Prečo má odseknuté ruky? Nešla mu karta. Hrozné dačo. Počúvajte, čo všetko dokážu zbierať ľudia, to je neuveriteľné. Ja viem o jednom človeku, ktorý zbieral podpätky zo ženských topánok. Úplne vážne. A nebol to obuvník, hej, že by sa mu zišlo. A zažíva to s tým, že zbieral? Že by sa mu to zišlo, ale vážne taký existuje. Ja, keď som bola malá, som asi všetci ste niečo zbierali. Ja som klasicky zbierala známky, zbierala som servítky, zbierala som herečky a hercov na fotografiách. A dospela som až k odznakom. A tam sa prejavilo taká tá zberateľská vášeň, aj to, čo som ja zač. Pretože do našej školy, keď som teda bola ešte malá, prišla hrdinka Sovietskeho zväzu, to vám musím povedať, aký trošku dlhšie, Ninel Kudinová sa volala, ja si to pamätám, mala to sáčko plné tých odznakov všelijakých a vyznamenaní. A keď si to dala na besede na stoličku, tak mne sa jeden ten odznačik tak páčil, že ja som jeho v podstate ukradla som jeho aj odtiaľ, ale tam vznikla medzera. A ja teraz to ľudí to zbadá, hneď hovorím, tak čo? Tak ja som ako decko si na školskom výlete vo Vysokých Tatrách kúpila odznačik také malé pivko s penkou. To si možno starší pamätáte. V noci svietilo.
to ju muselo potešiť neskôr. A ja som to tam do tej medzierky tak rýchlo pripla, aby sa to hneď nezbadalo. Čiže ukradla som, to je poprvé, ale jediné, čo ľutujem, je to, že som nezažila tú chvíľu, hej, že keď išla súdružka Kudinová dakde na besedu a niekto sa tak na ňu zahľadil a povedal, súdružka, a toto vy znamenanie ste za čo dostali?